No, bohužiaľ, je to obrovsky nespravodlivá vojna. Rusko hrozitansky napadlo Ukrajinu bez akéhokoľvek dôvodu. Napadlo Ukrajinu bez akéhokoľvek dôvodu. Rusko hrozitansky napadlo Ukrajinu bez akéhokoľvek dôvodu. Bez akéhokoľvek tohto. Rusko jednoducho chcelo, aby ovládlo celú Ukrajinu, ktorá nechce a nežiada patriť viackrát pod bolševické, komunistické, proletárske, marxisticko-leninské, proletárske, marxisticko-leninské, marxisticko-leninské neochviejne Rusko.